Slovensko v prdeli. Všetko je zlé, koniec sveta, vybavené, vymalované. Opozícia má pravdu, všetko sme pokazili, všetko sme zničili, Slovensko je čierna diera. Dámy a páni, tak ste mohli vidieť, ako premiér Fico opísal situáciu na Slovensku. Možno si myslel, že chce urobiť vtip alebo iróniu, no pravdou je to, že veľa ľudí si na Slovensku to myslí, čo práve povedal. No a otázka teraz je, čo ide premiér robiť? Kde sú tie prorastové opatrenia, ktoré sľubuje už 4 mesiace? Veď už je polovica mája a mali byť do konca marca. Sú ako Kolumbová žena. Pán premiér, už vám Republiková únia zamestnávateľov odporúča, čo urobiť. My vám hovoríme, čo treba urobiť. Jasne treba znížiť daň. My, demokrati, hovoríme úplne konkrétne. Rovná daň na úrovni 17%. Radi vám ten návrh prídeme predstaviť. Len prosím, už konajte. Inflácia stúpa, ekonomika sa dusí, dlh stúpa, konajte.